Ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto predvolebného aktu. Pán doktor Harabín je jediný pronárodný kandidát, takže pevne verím, že všetci sme prišli podporiť tohto kandidáta a som veľmi rád, že sme sa stretli v takomto počte. Ďakujem veľmi pekne. A teraz sa o slovo požiadala pani Mária Jurčíková. Nech sa páči, poďte k nám bližšie. Vážený pán doktor Harabín, vítajte v meste Nové Zámky. Ľudia v Nových Zámkoch zorganizovali a aktívne sa zapájali. Pripojili sa na celonárodný protest, pochod za mier, stop vojne. Pred pamätníkom obetí druhej svetovej vojny vzdali sme tichú spomienku a úctu obetiam po bombardovaní nášho mesta. Vtedy 14. marca 1945, 2 týždne pred ukončením vojny, angloamerické bombardéry ukončili životy 4 000 ľudí, zničili 2023 domov, cestné a železničné komunikácie. Vy ste tieto fakty pripomenuli zástupcovi americkej ambasády, keď ste mu dôrazne objasnili, že ľudia na Slovensku majú dobrú pamäť a vedia, ktoré národy sa pričinili o víťazstvo našej vlasti a preto ich máme v hlbokej úcte. Je to Červená armáda, nie je to USA. Ďakujem za to. Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že môžem byť medzi vami. Jeden z pilierových bodov môjho volebného prezidentského programu je nástup práva, nástup spravodlivosti. Nech máme akúkoľvek situáciu, vždy to je o práve. Vždy. No tak zoberme si migrácia, ktorá tu bola v južných častiach Slovenska mimoriadne škodlivá. A dokonca invalidná odorová vláda ju priamo podporovala. Lebože Brusel, lebo že direktívy z Bruselu a musíme realizovať migračnú politiku, lebo Európska únia. Tak ako je tu zmluva o EÚ, zmluva o fungovaní EÚ, Lisabonská zmluva a naša ústava. Podľa tých citovaných zmluv, ktoré sú právnym základom fungovania EÚ a vzťahov medzi EÚ a členským štátom, je jasne uvedené, že celá zahraničná obrana a bezpečnostná politika, do rámca ktorej obsahovo spada aj migračná politika, je vo výlučnej kompetencii členských štátov EÚ. Tak pokiaľ je v Európskej rade príčetný zástupca Slovenskej republiky, tak dá problém na Európsku radu a zahlasuje proti. Koniec. Je právo veta. Ani jeden migrant tým pádom tu nemôže byť. Však ako my vieme, o čo ide v súvislosti s migráciou. Ide o likvidáciu nášho genofondu európskeho. Tu už je jedno, či slovenského, či maďarského, či nemeckého. Preto ma napríklad prekvapili aj reči v Davose, čo akože my potrebujeme pracovnú silu a preto potrebujeme kvalifikovaných migrantov. A my nemáme kvalifikovanú pracovnú silu. A aká je vnútorná sociálna politika štátu? Odnaučiť ľudí robiť, znížiť úroveň vzdelania, aby boli hlúpi a potom potrebujeme akože inteligentných migrantov? Alebo nemáme my náhodou 300 000 našich mladých ľudí v zahraničí? Nám stačí urobiť dobré rodinné sociálne podmienky pre mladé rodiny a minimálne 1/3 sa vráti. Však oni vidia, aký tam je spôsob života v západnej Európe, v anglosaských krajinách, kde sú považovaní za ľudí druhej kategórie.
za otrokov a lokajov. No ale tu sa umyselne a koordinovane vedie politika proti domácemu obyvateľstvu. A nenadarmo starý Bush ešte pred 30 rokmi a potom Obama 2012 povedal, my máme predstavu o novej Európe nových národov, nových rás, nových jazykov, čiže o výmene tohto obyvateľstva a nahradiť ho iným a zriadiť tu v Európe európsky islamský kalifát. No, to nie sú akože nejaké fantasmagorie. Hej. To sa zatiaľ darí realizovať v západnej Európe v plnej nahote a pomocou zradcovských elít aj vo východnej Európe. Preto je potrebné viesť, a to už je ďalší bod programu, suverénnu zahraničnú politiku. My nemáme v zahraničnej politike žiadnych nadriadených. My nie sme povinní dodávať zbrane na Ukrajinu, ani vojakov. Jedným z nosných mojich pilierových programových téz je ochrana rodiny. Prvým aktom v prípade víťazstva v prezidentských voľbách je vypovedanie Istanbulského dohovoru. Istanbulský dohovor bol Žitňanskou 2011 podpísaný bez diskuzie by som ho vypovedal. Istanbulský dohovor je ten zrudný dokument, ktorý pod rúškou ochrany násilia na ženách zavádza agresívnym spôsobom, a to vidíme od 2011-24, ako sa zmenili osnovy školské, kultúrne a reklamačné a tak ďalej, zavádza LGBTI agendu, čiže zvrátenú ideológiu rozkladajúcu naše rodiny. Keď niečo rozkladá rodiny, rozkladá to rod, rozkladá to spoločnosť a rozkladá to štát. A navyše v tomto dokumente sú fixované prechody právomoci štátnych orgánov na mimovládne organizácie. Čiže tu je aj znižovanie suverenity štátu. My keď nemáme rodinu, tak končíme. Preto by som jednoducho nedovolil šírenie propagácie LGBTI, ako podvodná advokátka si dala pred úrad prezidenta LGBTI zástavu. Na základe čoho? Nemá právny podklad. Podľa právnej úpravy o štátnych symboloch, protokoloch tam nemôže byť iná ako štátna zástava. Môže byť iná pri návšteve hlavy cudzieho štátu, ale iná nemôže byť. A naša ústava nepredpokladá ideológiu LGBTI. Ani liberálnu ideológiu, o ktorej hovorí Korčok, že on je predstaviteľom liberálnej ideológie a že Slovenská republika musí nastúpiť cestu liberálnej demokracie. Do úradu hlavy štátu ide hlásať hesla v rozpore s ústavou. No to je strašné dačo. Vzácneho hostia, pána doktora Harabina. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Nachádzame sa v období totálnej degradácie a úpadku spoločnosti, morálky, mravnosti, zákonnosti, ústavnosti,
Pozrite sa na parlament. V parlamente behajú bosí ľudia. Je toto normálne? Do čoho sme sa dostali? A akože nič sa nedeje. Nič sa nedeje. To, že takýmto správaním uráža všetkých nás, občanov, že uráža zákonodárny zbor, Národnú radu, ale že uráža aj štát, je ako bez povšimnutia. Títo ľudia nám tu vnúcujú perverzné, zvrátené ideológie LGBTI ako normu, ktorú my by sme mali prijať. To znamená, určitá skupina ľudí, ktorá má problémy s normalitou, iba so svojou zvrátenou sexuálnou orientáciou chce znásilňovať celú spoločnosť. Preto základným bodom môjho programu je ochrana rodiny ako základnej podstaty rodu, národa a štátu. My máme v ústave, čo tvorí rodinu, muž a žena, ale asi musíme do ústavy dostať aj to, že dieťa sa môže rodiť iba zo zväzku muža a ženy. Vzhľadom na určité pokusy globalistov aj v tomto smere vyrobiť nejakého umelého robota a biozombika. Slovenská republika ešte v 2011 roku podpísala s Žitňanskou Istanbulský dohovor. Istanbulský dohovor pod akože rúškom ochrany žien pred násilím zakomponováva do právneho systému nášho práve ideológiu LGBTI a zároveň aj prechádzajú funkcie štátu na mimovládne organizácie. Čiže ide aj o znižovanie suverenity štátu. Aj keď nie je ratifikovaný, medzinárodné zmluvy podpísané Slovenskou republikou sa implantujú do systému už od samotného podpísania. To sú také fázy, že v tej prvej etape preniká do noriem nižšej právnej síly, vyhlášok, nariadení, usmernení, metodických pokynov a tu je jasný dôkaz, že do školských osnov táto ideológia propagovaním homomanželstiev a iných zvráteností je už v osnovách. Preto je potrebné ho vypovedať. A okamžite. To by bol prvý akt, ktorý by som urobil, že by som ho vypovedal bez diskuzie, lebo to je právomoci prezidenta, lebo bez diskuzie bol podpísaný. Mnohí hovoria, že prezident republiky má slabé právomoci a pokiaľ ide o vnútropolitickú situáciu, že takmer nemôže ovplyvniť život radového občana. Napríklad v smere jeho životnej úrovne, zdravotnej starostlivosti, vzdelanosti a tak ďalej. To je ako vyslovená lož a nepravda. Možno ono sa to odvíja z
prílišné aktivity predchádzajúcich prezidentov v vnútropolitickej oblasti, možno je to len zámerne mediálne propagovaný stav. Totižto prezident republiky zastupuje štát navonok a celá zahraničná obranná politika je v rukách prezidenta. Sice na Európsku radu EÚ, ktorá hlasovala za sankcie, chodí premiér, to ešte delegoval prezident Schuster, ale prezident si to môže atrahovať kedykoľvek naspäť. Ja by som nič nerobil, len postupoval podľa práva. Celý život som postupoval podľa práva, nikdy som právo a ústavu neskrížil a pod všetky rozsudky, čo som vyniesol, a sú ich tisíce, či pred 89 alebo po 89, by som sa znovu podpísal kedykoľvek. A preto v mojom postavení by mi nebolo dovolené kriviť právo a ústavu. Máme chartu OSN. A tá charta je v podstate ústavou alebo základom právnym pre všetky ostatné organizácie. Vrátane EÚ, NATO, OBSE a tak ďalej. A to sa vyslovene hovorí v článku 103 tej charty OSN, ktorú považujem za ústavu medzinárodného práva. Pokiaľ Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 nerozhodla o sankciách, nikto na svete nemôže udeliť sankcie. Ani EÚ. Samotná zmluva o EÚ, o fungovaní EÚ a Lisabonská zmluva musí vychádzať z charty OSN. Len treba uplatňovať právo.